Pekný deň vám prajem, priatelia. V tomto videu vám chcem povedať o jednej veľmi nepopulárnej, ale veľmi dôležitej pravde a poviem vám aj to, ako si nastaviť životný štýl na podklade tejto pravdy. Táto pravda je jednoduchá. Môžete kedykoľvek zomrieť. Naša fyzická forma, fyzický zjav je tu na istý časový úsek a čím viac máte rokov, tým viac si môžete všímať, že život môže byť ukončený v akomkoľvek momente. A nezáleží, či je človek mladý, v strednom veku alebo starý. To, že si predstavíme, že náš život by mal trvať od mladosti až po dôchodok 80, 90, 100 rokov a viac v plnom zdraví, je krásna predstava. Môžete sa jej držať, ale je to predstava mysle a logiky, ktorá je niekedy veľmi otrhnutá od reality ako takej. Realita, ktorá formuje naše životy, túto našu logiku, našťastie alebo na nešťastie nepočúva. A čím viac si všímate život na okolo, tým viac zisťujete, že nepočúvajú vôbec. Naša realita môže skôr reagovať na náš energetický a vibračný stav, na základe ktorej si môžeme tú realitu istým spôsobom tvoriť v úvodzovkách. Na to si treba dať ale pozor, čo je reálne tvorenie a čo iba predstava, ktorá je vyhecovaná a vybudená, a keď sa tá predstava rúca, tak vzniká agresivita alebo obrovské sklamanie. To je jedna vec. Ale dôležité je sa nastaviť v tom dlhodobom horizonte na to, že nikdy nevieme, čo skutočne príde. Ak odsuniete tú logiku a myseľ bokom, tak skutočne zostáva vám iba to, čo je tu a teraz. To je jediná istota, ktorú mimo tejto predstavy máte. Na základe toho, že chápeme, že život môže byť ukončený v každom ďalšom momente, si môžeme nastaviť životný štýl. Môžeme mať z tohto paniku a strach, čo mnoho ľudí samozrejme má. Ak máte paniku a strach zo smrti fyzického tela, tak mojím odporúčaním je venovať sa tejto téme. Neutekať od nej, neodvracať od nej oči, ale venovať sa jej. A skutočný prežitok v úvodzovkách toho, čo nastáva po smrti, môžeme zažiť už aj počas života. Pretože v jíne sa skrýva malá štipka jangu a vo veľkom jangu sa skrýva malá štipka jínu. To je zákon rovnováhy v dualite našeho sveta. Čiže počas fyzického života už môžeme náznakom poznať smrť cez rôzne meditačné techniky, cez rôzne techniky pochopenia stavu, hlbokého spánku, mysle, cez snaženie sa pochopenia našeho vedomia. Skade sa vytvára, čo ho tvorí, ako je limitované. Je možné, aby zomrelo po smrti s našim fyzickým telom, predstavami a myšlienkami, alebo nie je možné. Je možné, aby zomrelo niečo, čo sa nikdy nenarodilo? Je možné, že to, čo sa nikdy nenarodilo, je našou skutočnou, nemennou podstatou v pozadí všetkého? Je možné, že zomiera iba prejav limitovaný prejav, ktorý sa po smrti rozpustí ako ľad v teplej vode? Je to všetko samozrejme možné. Čiže toto treba skúmať, ak má niekto obavy a strach. A ak začne o tejto téme sa viacej zaujímať, tak zistí, že nájde extrémne veľa zdrojov, ktoré priamo sú súvisiace s jeho stavom mysle. Čiže vy získate vždy informácie iba na tej úrovni, alebo teda získate a pochopíte informácie iba na tej úrovni, akej ste. Čo znamená, že existujú tu večné pravdy, veľmi hlboké, ale nie každý má k nej, alebo teda k ním dosah. Ale ak sa chcete venovať akejkoľvek téme, vždy prídu odpovede. Vždy v realite neexistuje, že neprídu. Klopte a bude vám otvorené, ako kto si niekedy povedal. Čiže toto je jedna stránka veci. Druhá je, ako si nastaviť svoj život na základe tohto poznania. A je to veľmi jednoduché. Nenastavujte si život v zmysle rokov a dokonca ani v zmysle mesiacov. Nastavte si ho v zmysle týždňov a dňov. Hľadajte perfektný týždeň zo začiatku a neskôr hľadajte perfektný deň.
Znamená to, že svoj životný štýl a všetky vaše aktivity prispôsobíte tomuto krátkemu okamihu. Hej? Čiže nebudete čakať XXX rokov na bájny vytúžený dôchodok napríklad a potom po 1-2 mesiacoch na dôchodku zomriete, ako sa to stalo mnohým a mnohým ľuďom. Možno aj poznáte z vašeho okolia, toto vôbec není nič raritné. Čiže človek trpel, odkladal všetko to pekné a podstatné, všetku tú náplň a chuť života odkladal až do momentu, kedy už sa to nikdy nenaplnilo, lebo za malinkú chvíľku to fyzické telo skončilo. Takže hľadajme to naplnenie v dňoch a týždňoch. Nastavte si ten režim na perfektný deň. Toto sa dá robiť v akomkoľvek režime a móde, v ktorom ste. Či ste mladí, starí, či máte stredný vek. Treba iba na tom trošku popracovať, optimalizovať svoj život, aby sa maximálne zefektívnil. Na úrovni mojeho režimu to je jednoznačné. Čiže napríklad potreboval som si uvedomiť, čo je nevyhnutné robiť v ten týždeň, aby bol krásny. Čiže jednoznačne plynie zo starostlivosť o fyzické telo je veľmi dôležitá, čiže zacvičiť si veľmi dobre a silne, stabilne sa cítiť na úrovni fyzického tela, to je jedna vec. Čiže môj režim v momentálnej dobe pozostáva z tejto fyzickej činnosti a posilnenia fyzického tela. Druhý aspekt je uvoľnenie fyzického tela alebo tréning zase opačný, tréning mobility a flexibility, ktorá vám v živote samozrejme treba. To sú aspekty na úrovni toho týždňa, ktoré vždycky trénujem. Ďalším aspektom, ktorý sa snažím robiť každý deň a ktorý je najdôležitejší a siaha aj k tejto prvotnej pravde, je hlboká tichá meditácia. Je milión techník meditácií z miliónu rôznych kultúr a štýlov. Ja osobne praktikujem štýl taoistickej meditácie, ktorá si myslím, že má najsilnejší význam v zmysle transformácie tejto obmedzenej a limitujúcej formy, ktorá potom zvýši svoj vibračný potenciál a je schopná žiť veľmi reálne aj vyššie pravdy vesmíru, univerza, Boha. Čiže vy s nástrojom, ktorý je pokazený a rozladený, nikdy nebudete hrať krásnu muziku. A mnohých ľudí, keď si všímam z rôznych iných spirituálnych praxí, tak samozrejme sú krásne, veľmi hlboké, len nie veľké percento ľudí je ich schopné pochopiť a žiť vo fyzickom tele. Taoistická prax je opačná, čiže začíname cez transformáciu fyzického tela, aby sme tie pravdy mohli žiť. Čiže mojou praxou je taoistická prax vnútornej alchymie, ktorej sa snažím venovať minimálne hodinu každý deň. Samozrejme sú dni, kedy sa to nedarí, ale tam to je to, čo je priorita. To je to, čo je kľúč. Tam začíname a predĺžujeme a prehlbujeme samozrejme túto prax. A keď sa spýtate, kedy by som to robil pre Boha hodinu denne? No, všetko záleží od priorít. Ja mám 3 firmy, 2 deti, kopec klientov, 1 000 000 mailov, keď si otvoríte moju stránku, vidíte samé. To je jedno. Všetko je o prioritách, o prenastavení si životného štýlu do kratšieho horizontu. A vtedy sa budete cítiť veľmi dobre. Všetko pôjde samo, všetko pôjde ľahko. Čiže treba skúsiť, nemusíte meditovať ako ja, nemusíte cvičiť, nemusíte nič, ale robte to, čo chcete robiť. To je jednoduchá odpoveď, ktorú by som dal. Keď sa jedná o tento princíp pomývosti, ako sa tomu hovorí, keď chápeme, že čokoľvek, čo vzniklo, môže zaniknúť kedykoľvek, bez toho, aby to naša myseľ a logika vedela odôvodniť a predvídať. Čiže to je dôležité, dokonca aj v tolteckých učeniach, v tých kultúrach indiánskych, takisto aj v buddhizme, aj v taoizme, aj v všetkých silných učeniach východu, ale aj západu, hovoria o tomto aspekte.
Hej, o tomto aspekte nefixovanosti sa na fyzické telo a na nefixovanosti na silnú predstavu mysle, ktorá skôr môže byť obmedzujúca a limitujúca a koniec koncov človeka vženie do priepasti a nešťastia. Čiže to bolo krátke poznanie, môžete si z toho niečo zobrať, ak chcete a skúšať ten život trošku zefektívniť, aby ste žili kvalitu života, ktorú chcete, a ak nemáte tú kvalitu, ako chcete, tak ju môžete jednoznačne zmeniť. Tým, že začnete robiť to, čo vás fascinuje, to, čo vás naplňa, to, čo skutočne chcete robiť, tá cesta sa nájde. Ak skutočne neviete, ako, na mojej stránke je kopec kurzov, ktorí vám môžu v tomto pomôcť naladiť sa na váš skutočný potenciál a začať robiť veci, ktoré vás vždy naplňali a naplňajú a ktoré chcete robiť. Mne prišlo absolútne nezmyselné robiť už od začiatku nejakú prácu a potom robiť nejaký koníček. Hej, toto je absolútny nezmysel, ktorý treba vykoreniť okamžite. Hej. Vy ak máte nejakú fascináciu pre niečo, čiže to znamená, že tam je otvorené srdce, ak máte nejaký koníček, tak treba za každú cenu a čím rýchlejšie hľadať cesty, ako tento koníček premeníte na prácu a premeníte na to v úvodzovkách prácu. Hej? Lebo keď robíte za peniaze, za energetickú výmenu niečo, čo vás fascinuje, tak to neberiete ako prácu a samozrejme príležitosti v tejto oblasti budú chodiť jednoznačne do vášho života samé. Hej? Čiže nájsť tú fascináciu, nájsť to skutočné poslanie. Keď sa toto spojí, tak už sa nikdy nemusíte trápiť nad tým, čo budete robiť, kedy to budete robiť, ale všetko bude spontánne prichádzať samé. Hej? A nezáleží vôbec na tom, či máte nejaký kapitál na začiatok, čím nemáte na úrovni financií a podobne. Hej? Všetko príde jednoznačne samé, stačí len vykročiť správnou cestou a nájsť a pochopiť to. Mnohí v tom majú väčšie šťastie, to priznávam, hej? Že mnohí v tom cítia intuitívne, čo by chceli robiť hneď, ale mnohí nemajú to šťastie, nevedia sa až tak nájsť a až tak realizovať. Oni musia použiť potom nástroje. Ja tieto nástroje popisujem vo svojich kurzoch a sú cez umenie čínskej metafyziky a čínskej medicíny, aby ste pochopili svoj potenciál a zladili sa s vašou osobnou mapou osudu a hlbším pochopením, ktoré je veľmi fascinujúce a zaujímavé, len na základe tohto pochopenia potom treba konať. A to, prečo na základe tohto pochopenia nekonáte, sú len predstavy a limity mysle. Čiže tie treba odstrániť a vykročiť pekne nohami do svojho vysneného života týždňa a dňa. Týždňa a dňa. Hej. Čiže to bolo poznanie pomývosti a to, ako sa môžeme tohto strachu jednoducho zbaviť, čiže žijeme kvalitný život. Pekný deň prajem.